Mládežníci sa opäť po niekoľkomesačnej odmlke rozbehli a hneď vo veľkom štýle zorganizovali osvedčenú letnú akciu. Opäť po roku sme zorganizovali naše letné podujatie Poď von plus letné kino a tentokrát sme to nazvali, keďže to je tretí ročník, tak numero tres. Snažíme sa to vždy tak ozvlášniť, aby to bolo také typické. A je to v podstate, to spočíva v aktivitách pre deti, nejakých buď divadle, alebo v tanečnom workshope. Tentokrát to bolo divadlo, divadelné predstavenie Babkového divadla Lienka. A taktiež máme koncerty, tentokrát však iba jeden, a to je koncert Mirky Miškechovej, známej speváčky, ktorá zahrá s Timom Rajnohom, našim rodákom. Tentoraz počasie organizátorom vyšlo a pre zmenu bolo až priveľmi horúco. Ale to nebránilo desiatkam deťom a rodičom prísť sa v sobotu zabaviť. No a keďže okrem programu nechýbali v parku ani stánky, niečo to rodičov stálo. Sú to slizy, dá sa to naťahovať, trhať, tvarovať a tak ďalej. No mne sa najviac asi páčilo sprejovanie. Chodím na výtvarnú a rada tak malujem a kreslím. No, ako páčilo sa mi tak tá, to divadielko, tie postavičky, ten Jurajček sa volal. A celkom ako fajn, aj obchodík, že tu bol. Medzi jednotlivými vystúpeniami si mládežníci vymýšľali rôzne aktivity pre deti, tanečné workshopy, hry, kreslenie a súťaže. Podvečer nasledovalo vystúpenie Mirky Miškechovej s domácim Timom Rajnohom. Tak kde si, když tu nejsi, mé srdce je hotel tvůj. Odpusy, všechny plusy, mínusy, plusy i mínusy, plusy i mínusy. Tak momentálne som, dá sa povedať, na voľnej nohe, čiže nemám nejaké stále kapely. Väčšinou také príležitostné projekty, keď ma niekde zavolajú. Napríklad ako dneska aj s Mirkou, že sme sa dohodli, že si zahráme. A áno, toto ďakujem, je Mirka. Veľmi sme radi, že sme tu. Áno. A veľmi sme si to užili. Bolo to strašne super a dúfam, že sa uvidíme v Žarnovici najneskôr o rok. Najneskôr. Áno, určite sa uvidíme skôr. A momentálne hrávam tak s rôznymi kapelami, čo ma zavolajú. A v podstate tak. No, ja sa musím priznať, že chodím častejšie ako účinkujúca, ako účastník takýchto akcií, keďže väčšinou všetky víkendy v lete hrám. No a mne sa takéto akcie veľmi páčia, pretože je to nejaká možnosť vlastne stretnúť sa s kamarátmi z mesta a byť niekde inde ako zalezený doma a byť na tablete alebo na telefóne či počítači. Takže ja si myslím, že by takých akcií malo byť čo najviac a ľudia by mali čo najviac chodiť von. Celé mládežnícke poobedie vyvrcholilo večerným premietaním kina Pod holým nebom. Budeme premietať opäť Bohemian Rhapsody. Veľmi sme akože nechceli, pretože už však sme to už raz premietali, ale ľudia si to vyžiadali a keďže sme chceli urobiť kvázi povoli v dobrom, tak sme sa rozhodli, že dáme to von, aby to bolo také inakšie, aby bola iná atmosféra, aby keď to budeme znova premietať, aby to bolo také čarovnejšie. No a Mestský mládežnícky parlament sa ešte len rozbieha. Na celé leto majú pripravené hneď 4 premietania Pod holým nebom. Pôjde o 2 filmy a 2 rozprávky. To najbližšie predstavenie si záujemcovia môžu pozrieť už 13. júla.